Hráčov v bezprostrednej blízkosti Rychlíka, ale to možno bolo práve na škodu veci. A namiesto rezolutného zakončenia jedného z nich, tam prišla skôr situácia, kedy si to núkali. Legalin zabránil aspoň zakázanému uvoľneniu, ale Novákovú prudkú prihrávku nespracoval. Dobre reaguje Plochotník. Legalin hľadá Plochotníka. Plochotník to z otočky naservíroval Šachvorostovovi. A ukrajinsko-ruská súhra, ktorá v tomto topolčianskom útoku dlhodobo funguje, prináša vyrovnávajúci gól. Viktor Šachvorostov dokázal odpovedať na zásah Sakuho Kivinena z 3. minúty. A prvý raz v dnešnom dueli môžu oslavovať aj domáci topolčianski fanúšikovia. Ešte raz veľmi pekná kombinácia Legalin na Plochotníka a ten z otočky na Šachvorostova. Rodák z ruskej Kazane, ktorý v minulej sezóne hral za Levice, ale okúsil aj nemeckú 4. ligu. Zdalo sa, že z nášho hokejového prostredia sa definitívne pominul, ale práve cez Topolčany